Čaute, ja som Samo a vítam vás v prežití na ľadovcovej pláni. Dneska sa budeme učiť, ako prežiť v takýchto tvrdých a nehostinných podmienkach. Prvý krok. Musíte si dávať pozor na ľadovce. Wow, presne na takéto ľadovce si musíte dávať pozor. Môžete do nich ľahko prepadnúť. Možno ste vy jedni z tých šťastlivcov, ktorí majú snežný skúter. Ja ale ten šťastlivec nie som. A musím sa len smutne pozerať, jak sa na ňom ostatní vozia. A štve ma to. Oh yeah, ja som ako a som kráľ snehu. Wow! Jo, presne o takých machroch hovorím. Co? Mňa nič už nemôže zastaviť. Okrem útesov, ha? Takže k ďalšej rade. Ak je vám veľmi zima a stmieva sa ako tu, musíte si nájsť jaskyňu. Poďte za mnou, poznám, kde by sa jedna mohla vyskytovať. Vidíte? Toto je krásny príklad ľadovcovej jaskyne. Vidíte, aká je hlboká? Tam sa môžete ľahko schovať. No, nie vždy je to príjemné. Tak, teraz už viete, aké je to prežiť v divočine. Alebo viete čo? Stačí vám, keď sa nezabijete. Jo, a pozor na machrov so skútrami. Hej, a ešte si dávajte pozor na to, aby ste nestratili čiapku ako ja. Zamrzne vám potom mozog a vyplaví sa vám cez nos. Ináč, keby vás zaujímalo, kde som, tak som tam. Tam som. Teda, jak tam môžem byť, keď sa na to teraz pozerám, ale je toto pohľad tam. Ja som ešte na vyššej hore. Ha, ha, ha.